niečo hotového, daj to. Ešte dať takhle. Vyzerá to dobre, takže ťa necháme, vieš? Kde je? Kde? Tu tak rýchlo. V jednej chvíli je to bagoľa, v ďalšej beží. To vznikla, ona spí. A je. To nie je. Neznášam toho koňa. Pozor na reči. Raz ju možno budeš potrebovať. Potrebovať ju? Ako? No, vieš, iskrička má, veľa dobrých vlastností. Budem hádať. Nemá mozog? Ty ako zaseknutý stroj? Jeho jedna zlomyselná komila. Koloseum sa už otvára a ty musíš byť pripravený na turnaj. Prečo má iskrička prikryvku a texty? A ja chcem prikryvku a texty. V chladnom dni budeš chodiť bez kabáta, aby si vedel, čo je hrozí. Mať hlad znamená žiť skromne. Rozumieš to, čo vravíš? Nedáva to zmysel, ja hľadujem. Dobre. Zbavíme sa tuku a dostaneme sa k slovovému tkaní. A ty konečne pochopíš, o čo tu ide. Neviem, o čom to hovoríš. Charakter si upevníš len vtedy, keď si nútený zaľúbiť sa bez neho. Časom odriekania zistíš, čo v sebe naozaj máš a čoho si schopný. Keď nevyskúšaš sám seba, nespoznáš svoj charakter, nevyhráš turnaj a nikdy nezískaš Lucilu. Ako vieš, že sa volá Lucila? Čo si zač? Smedné dievča. Už zase! Áno, uvidíme sa neskôr. Vetrovody. Vetro, vody. Dobre. Áno, to nebol prevod. Vetro, nejaká divná. No, to mi hovor. A ty chudneš? Áno. Vy sa mňa bojíte? Čo bude s tými keksami? Videli sme tvoje meno medzi prihlásenými na turnaj. No, ako by som potom túžil. Hej, keksy! A čo Lucila? Čo? Čo? Videli sme ju včera. Bola s Krasiom. Super. No, keksy! Poďte! Poďte!